zámermi prezlečené zloje. Neber pritom nadarmo Božie meno moje. Ak slovom skutkom staviaš sa len za nepokoje, nikdy neber nadarmo Božie meno moje. Božom začínaš nelútostné boje, vystríham ťa, neber nadarmo meno moje. Ak ukrývaš si nenávist za zbraní konvoje, neber si v tom nadarmo Božie meno moje. Až vraždou srdce blížnemu vo dvoje, neber pritom nadarmo Božie meno moje. Ak špiníš svoje svedomie obhajobou voje, nikdy neber nadarmo Božie meno moje. Všetko Božia len spravodlivosť to je, vravím už viac neber nadarmo meno moje. Som ťa stvoril ja, všetko tvoje, čo je. Ak je zlom, tak nie je to Božie dielo moje. Ak je zlom, tak nie je to Božie dielo moje. Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Dnes nás čaká tretia časť odpovedí na otázky, respektíve odpovedí alebo informácií o diablovi od otca exorcistu Mariana Reichela. Názov je Odhaľovanie diabla, otázky a odpovede časť 3. Vítam Erika z Biňovského Soslanského dohovoru za rodinu. Erik, ahoj. Pochválený buď Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný večer. Na veky amen. Erik, máme už tretiu časť. Tí diváci, ktorí to vidíte prvýkrát, nebojte sa, nezľaknite sa názvu. Je to naozaj vynikajúce urobené, taký dlhý večer malý otázok a odpovedí. Povedz, Erik, kto je alebo kto bol otec Marian Reichel, exorcista? Ako si povedal, bol exorcistom. Zomrel v roku 2021. Viac ako 21 rokov pôsobil ako exorcista. Bol veľmi skúsený a keďže sa chcel podeliť s tými svojimi skúsenosťami, tak začal vlastne robiť aj také natáčať videá, konferencie po Poľsku, kde rozprával o týchto veciach a vlastne takýmto spôsobom učiť ľudí, ako sa vyhnúť problémom v súvislosti s duchovným životom, v súvislosti s pôsobením diabla. Áno, tak ako som spomenul, naozaj tie dve predošlé časti si tiež pozrite, ono v podstate tie otázky idú od takých tých základných, teraz už sú nejaké ďalšie. Nie je potrebné asi si pozrieť prvú, druhú, tretiu časť za radom, lebo tie otázky, naozaj každá otázka má svoju vlastnú odpoveď, nie je to nejaká postupnosť, ale je dobré, lebo úprimne, keď mám povedať pravdu, keď bola tá séria o otcovi Amortovi, exorcista z Vatikánu, tak tie knihy naozaj boli veľmi také hodnotné. Potom dlhú dobu nič také nejak nebolo tu. Teraz tieto videá alebo tieto otázky a odpovede otca exorcistu Mariana Reichela sú podľa mňa tak v tejto dnešnej dobe také veľmi zaujímavé. Výhoda pre nás alebo pre vás celkovo je, že vlastne my aj z týchto relácií robíme
také články na webe slovenskydohovorzarodinu.sk, kde sú popísané aj tie otázky a odpovede. Takže sledujte buď YouTube, Facebook, alebo sledujte priamo náš web, na ktorom máte naozaj kopec iných ďalších informácií počas dňa. Každý deň tam prinášame informácie z domova, zo sveta pre aktívneho katolíka. Poďme si teda vypočuť otec exorcista Marian Reichel, odhaľovanie diabla, otázky a odpovede, tretia časť. My sa po jeho príhovore prihlásime, máme 4 také okruhy, na ktoré by sme chceli opäť trošku vás upozorniť a v podstate v tých okruhoch sa spätne vrátime k tým otázkam a odpovediam, ale pomenujeme si to tak trošku aj z druhej strany, aj tak ucelene. Niektorí si myslia, že sú to dávne časy. A medzi tým sa démoni aktualizovali. A to zvláštnym spôsobom. A dobre je sa na to tak pozrieť a vyvodiť z toho nejaké závery. A dúfam, že to bude možné aj dnes. Raz som si prečítal, že v ľudskom tele posadnutej osoby zlý duch ako keby odpočíval a je mu tam lepšie ako v pekle. Je to pravda? Môžem to potvrdiť. Sťažuje sa, je mi tu zle, lebo s modlitbou mu to znepríjemňujeme. No tak odiť. A kde mám ísť? Tam, odkiaľ si prišiel. A tam je ešte horšie. A toto svedectvo považujem za pravdivé. Je to ťažké, ale je to pre nich taká úľava, že nie sú tam v tom ich hroznom spolku. A to už je jedna úľava. A druhá, že tu má ešte čo robiť. Čo je napríklad najťažšie zniesť vo väzení. Je to nečinnosť. A bez práce je to niečo podobné. A je možné, že niečo podobné je aj u duchov. A tu, keď môžu robiť zle druhému, môžu niečo získať pre seba. Ale neviem to. Neviem, v čom to spočíva. Ale áno, tu im je lepšie. Veľmi nemajú radi, keď ich posielame do pekla a chcú tu ešte ostať. Pôjdem, keď mi dáš inú dušu. A to tiež je ich častá ponuka. Keď zomiera posadnutá osoba, ide takáto osoba rovno do pekla? Či zlý duch, ktorý posadol túto osobu, tiež odchádza do pekla? Alebo ostáva naďalej vo svete? Takže čo s osobou? Milovaný. Keď som hovoril o analýze Michel, môže byť dokonca aj sveta. Takže nemusí ísť do pekla. Ak niekto bojuje so zlým duchom, chce z toho vyjsť, ale nestihne to, tak ja si myslím, že bude určite spasený. A zlý duch neodchádza automaticky do pekla. Napriek tomu, že ten človek, ktorého posadol, už odišiel. Lebo on má mnoho práce ešte s inými. A oni sa už takto zabezpečujú a trápia nie iba jednu osobu, ale niekoľko. A všetky osoby naraz nezomrú. A toto už by bolo 50 otázok. A teraz niečo o exorcizme. Čo je exorcizmus? Jedným slovom je to modlitba. Modlitba, ale táto modlitba má mimoriadnu silu. A prečo? Lebo je to modlitba v mene cirkvi. Čiže niečo podobné ako liturgia. V mene cirkvi a je to príkaz pre zlého ducha. A toto je exorcizmus. Príkaz, ale v mene cirkvi. A preto každý kňaz má vo svojej kňazskej moci takisto moc vyháňania zlých duchov. A toto využívali kňazi v minulých storočiach a ešte v prvých storočiach kresťanstva. A každý kresťan mocou krstu má tiež tú moc vyháňať zlých duchov. A preto aj hovorím, choď preč odo mňa. Naopak, na exorcizmus si cirkev vyhradila právo. A preto to nemôže robiť každý kňaz, iba ten, ktorého učí biskup. Ale na to nie je žiadne dodatočné svetenie alebo nejaký dodatočný kurz. Kňaz učený biskupom hneď v tomto momente môže vykonávať exorcizmus. A toto je vlastne exorcizmus. Modlitby oslobodenia a exorcizmy. Ako sa odlišujú tieto modlitby? Veľmi sa od seba odlišujú. Modlitba oslobodenia je modlitbou príhovornou. Modlíme sa k Bohu, k Pane Márii, k anielom, k svätým, prihovárajúca za tohto sužovaného človeka. Ale exorcizmus je príkazom v mene Boha,
a to k zlému duchu. A to je rozdiel. A sú také skupiny, obnova v duchu svetom. Často koná takéto modlitby. Prosím vás, nikdy nepoužívajte rozkaz. Toto viem zo svojej praxe. Jeden kňaz použil takýto príkaz a potom mal veľké ťažkosti, nemohol jesť. A až po modlitbe to prešlo. Takže neprikazovať, ale prosiť Boha. Pane Ježišu, zľutuj sa nad týmto človekom. Znič tieto všetky putá a tiež Pane Mári k anielom a svätým. A toto je modlitba príhovoru. A na nešťastie sú tiež niektoré knižky, ktoré dávajú modlitby exorcizmu. Texty laikom. Je tam dodané mocou krstu. Prosím vás, nehovorte takéto modlitby. Rozkazujem vám, alebo vyháňam vás, alebo vzdialujem vás od tohto miesta, alebo od týchto ľudí. Neradím vám takéto modlitby používať. Ale zmente to. Pane Ježišu, ty vyhoď týchto zlých duchov. Pane Ježišu, ty ich odožen z tohto miesta. A tiež k Pane Márii, k anielom a svätým. Áno, a to je modlitba príhovorná, ale nie exorcizmus. Môže sa vykonať exorcizmus miesta, domu, a to na diaľku cez poslanú prosbu. A komu sa máte prihlásiť? Exorcistovi. Ale je to možné. A užívame takýto spôsob. Ale samozrejme, lepšia je modlitba priamo na mieste. A tiež občas chodievam na tieto skazené miesta, aby som sa tam pomodlil túto modlitbu. A už som to hovoril, neviem, či teraz, či predtým, alebo pred 10 rokmi. O jednom takom mieste v Poľsku, je to časť okolie Preworska, ale tam je taká časť, končí sa mesto a začína sa les. Volá sa to taká Bažantáre. Hrabie Potocký tam mal bažantov a potom mali z toho zábavu. A na tomto mieste je taký divoký prejazd. A na tomto mieste vo vzdialenosti 100 až 200 metrov, a to na jednu a druhú stranu, od času vojny neustále samovraždy. Ľudia sa hádzali pod vlak. A viem, keď som si spomenul, že som bol vikár, chlapec zo 7. triedy. Vtedy sa tam hodil pod vlak. A tieto domčeky v okolí, práve skoro v každom dome, je nejaká obeť. A môj kolega ma tam pozval, ale neskôr sa ukázalo, že ľudia ho o to poprosili, aby som prišiel tam a pomodlil sa. A akurát sme tam išli na púť, tak som im povedal, počkajte, nebude to dlho, vtedy a vtedy tam budeme. Nedaleko vás máme prvý nocľah, tak vtedy tam prídem. A kolega prišiel pre mňa. Viem, že sme asi hodinu meškali. Ale veľa ľudí už nás očakávalo. Priniesli si také lavičky, sedeli a modlili sa rúženec. Veľa ľudí sa tohto zúčastnilo. Modlitba. A na druhý rok tam idem a čo sa deje? Ďalšie dve osoby sa hodili pod vlak. To nie je dobré. Oče, ale predtým bolo 7 až 8 ľudí za rok. Áno, je to lepšie. A po tretí krát, a to som už aj tak predpokladal, už sa nikto neprišiel modliť. A čo to znamená? Farár tohto miesta mi vysvetlil. Všetko sa upokojilo. A až doteraz, stále keď idem tadiaľ vlakom, stále žehnám toto miesto. A prosím Pána Boha práve o ochranu tohto miesta. Po toľkých rokoch toto miesto. A muselo sa tam niečo stať, nejaký zločin. Ľudia si to teraz nepamätajú, ale niečo sa tam muselo udiať. A samozrejme, miesta tiež môžu byť. A vtedy je tam potrebná modlitba. A niekedy aj niekoľkokrát. Ale nakoniec to pomôže. Je proces očisty u takejto osoby posadnutej, je procesom bezbolestným a nepostrehnutelným. Mal som skúsenosť ezoterickej povahy. Bolo to nepríjemné a nechcem to opakovať. Ale na nešťastie neexistuje taká narkóza, aby počas toho bol človek len tak oslobodený. Lebo to trochu musí bolieť.
ale tiež toto je spôsob určitého vynahradenia za tie všetky hriechy, a to vlastné, alebo hriechy predkov. Bude to určite bolestné, ale pri tomto je toľko radosti, toľko útechy. A prosím vás, vedzte, že niekoľko tých osôb, nie iba jedna, vyznali sa mi, že keby nebolo toto posadnutie, tak ja by som nikdy nebola tak blízko Pána Boha. To, o čom som vravel, to dievča, čo som spomínal, mala tieto vízie zlých duchov a hnev a súčasne obraz Matky Božej. A keď som prišiel k nej, hovorí takto. A ten v bielom, čo tu robí? A hneď všetko stíchlo. Ján Pavol II. Je úžasný patron. Patron takýchto akcií. Alebo dokonca o Pane Márii. A toto som už predtým spomínal. A sám som mal strach. Posadnuté dievča mi rozbilo sochu nepoškvrnenej Panny Márie. Stále so mnou bola pri exorcizmu. A to bolo tak, že modlitby sa už skončili, dievča sa začala prechádzať po tej sále, poodišla, popozerala sa, boli tam sviečky, popozerala na sviečky, chytila a potom ich položila. A potom vzala sochu a myslel som si, že poboska túto sochu. A ona veľmi rýchlo buchsňou o podlahu. Rozbila sa na kúsky. Vtedy som si pomyslel, no dievča, niečo tam z tvojej slobodnej vôle bolo. Lebo chvíľku si rozmýšľala. Ak ty Panu Máriu odhodíš, tak to ťa zachráni. A naozaj ma to tak skutočne znepokojilo. Ešte na začiatku modlitby a na konci. Neskôr tak už celá len medzi štyrmi očami. A povedala mi, že videla Panu Máriu. A to počas tejto poslednej modlitby. A Matka Božia jej povedala, aby sa neznepokojovala. Ale čo bolo zaujímavejšie, povedz kňazovi, aby sa nedal znechutiť. A mne to už takto stačilo. Ťukol som si do hlavy, veď samozrejme, už toto dievča je oslobodené, chvála Bohu. Ale jednak to nebolo jej gesto. A na každý pád je to veľmi, veľmi také ťažké, zložité. A keby neboli tie vízie tohto dobra Pána Boha, títo ľudia by nevydržali, lebo práve toto mučenie, utrpenie je tak veľmi časté. Zhasne svetlo, ide spať a už cíti, počuje, že sa niečo v izbe deje. Zasvieti, nič nevidno, ale už cíti niekoho prítomnosť. Je to často v noci a veľmi často o 3. hodine v noci, lebo je to opak hodiny milosrdenstva. A veľmi často je práve toto zobúdzanie. A ak by nie tieto útechy, tak títo ľudia by to nevydržali. Čiže títo ľudia tak naozaj blúdia vo viere. Nehovoriac už o ich rodine. Nedávno, včera som čítal. Včera bol piatok, že? A boli tam tiež naše modlitby. Boli u nás v kostole. A na konferencii som hovoril o takej rodinke. Mama píše, jej dcera je veľmi súžovaná. A ona je tak s ňou súdržná krok za krokom. A píše, že pre ňu je to obrovské prežitie. Že sa veľmi tak raduje, že celý život sa je zmenil, že teraz sa tak chce naozaj modliť. A vie, o čo tu ide. A dokonca aj rodina. Aj keď nie celá. Otec, aký bol alkoholik a neveriaci, je aj taký naďalej. Ale mama a táto dcéra sú naozaj blízko Pána Boha. A práve preto Pán Boh dopúšťa takéto utrpenie. A viditeľne možno by ani nemohol týchto ľudí inak spasiť. Niektorí ľudia svetia soľ, vodu a olej. Exorcizmujú ich. Odkiaľ vieme, že to pomáha? Z praxe je dievča, krúti sa v bolestiach. Má bolesti brucha. A toto dievča bolo oslobodené. A teraz sú už iné utrpenie. Nie ako predtým. Samovražedné myšlienky. Tiež také fyzické choroby. Bola tiež v lekárni, niečo si kúpila, ale nič jej nepomáhalo. A prišla ku mne večer a skúšala si olej. A nie, dal som jej trošku kvapiek na kúsok chleba. Dokonca ani celý chleb nezjedla, len tento kúsok s týmto olejom. A teraz za chvíľku sa upokojuje. A tak už za takých 15-20 minút mala už úsmev na tvári a dalo sa s ňou normálne rozprávať. A to, čo mi rozprávala, už som to tiež niekedy spomínal. A bolo to už dávnejšie. Taká pani mala okolo 50-ky
Bývala s mužom, s deťmi v takom novom vybudovanom dome. A na tom istom pozemku, v starom dome, mama, babka. Mama, len tak krátko povediac, čarodejnica. Čiže koľkokrát vošla k nej do domu, stále sa hádali. A ona až po rokoch sa tak spamätala, lebo ona stále obviňovala manžela. Ale nie iba to sa dialo. Niečo sa varilo v kuchyni. Alebo sa to pripalilo. Alebo to bolo celé pokazené. Babka vyšla do záhrady a dokonca aj kvety padali. Všetko žrali slimáky, alebo všetko zničí krupobytie. A ona prišla na nápad a posypala dlažbu exorcizovanou soľou. Babka nestúpi. Otvorí dvere, ale ďalej nevôjde. Tiež posypala v záhrade chodník. Babka nejde do záhrady, kvetky si pokojne rastú. Môžete si to vyskúšať. Je to jednoducho taká prosba. Je to jednoducho posvetenie. Nie sú to sviatosti, ale svetenie. Tak ako posvetenie, požehnanie. Požehnanie krížika alebo požehnanie detí. Je to žiadanie milosti. Ale zlý duch vie, že to je proti nemu. A on to rozpozná. A preto stále počas týchto modlitieb tiež exorcizujeme vodu, soľ a olej. V knižnici som našla knihu s názvom Rozhovory so zlým duchom. Môže zlý duch dať nejaký rozhovor? Áno, je to tak. A spoznáte túto knihu už z názvu a jednoducho nejaký riadny exorcista, a to z obdobia niekoľkých rokov svojej praxe, zozbieral také vedomosti, ktoré mal od zlého ducha a dal to v takejto forme, aby to dobre vyzeralo a spravil s ním rozhovor. Ale to nebol rozhovor tak, ako v dnešnom názve. Je to myslené tak cudzoslovne, ale sú to autentické slova zlého ducha, ktoré vypovedal počas exorcizmu. A už sa približujeme tak ku koncu a je ešte šanca, že ešte dnes pôjdeme spať. Poznala som pani, ktorá ponúkala exorcizmy ľuďom a tiež mala reklamu v časopise. Môže byť každý exorcistom? V katolíckej cirkvi. O inom nehovorím. Ale v katolíckom kostole môže byť exorcista jedine kňaz. A to určený biskupom. Žiaden laik, či muž alebo žena, absolútne nie. A ak sú, sú to podvodníci, alebo prinajmenšom sa nenazývajú katolickými exorcistami. Môžu sa nazývať okultnými exorcistami. Vtedy áno, s tým súhlasím, lebo vyháňajú diabla diablom. Ale potom to je taká spolupráca, že potom môžu byť následky ešte horšie. Určite nemôže byť každý. Nie laik. V katolíckej cirkvi iba kňaz. U protestantov je to inak, lebo tam kňazstvo neexistuje. A to vo väčšine prípadov. A to isté je aj u Židov. Tiež tam sú exorcisti. Sú dnešné časy výnimočné, čo sa týka exorcistov. A ešte druhá, potrebuje dnes viac ľudí exorcistov ako v minulosti. Prečo už niekoľko rokov sú menovaní kňazi exorcisti? A ešte jedna, babka mi rozprávala, že za čias, kedy žila, nebolo vo farnostiach exorcistov. Prečo ich dnes máme? No áno, raz som dostal od mladých ľudí takéto vyjadrenie. Nebola to otázka, ale bolo to vyjadrenie. Nebolo exorcistov, a neboli ani posadnutí. Menovali exorcistov a už sú aj posadnutí. To je tak, ako keby ste povedali, v raji nebolo lekárov, lebo tam neboli chorí. A teraz poviete, máme lekárov, tak teda máme už aj choroby. Nie, tak toto nie je. Je to práve naopak. Je to dnes veľká potreba. A niekedy v cirkvi nejaký čas bol exorcizmus schovaný pod koberec. Mlčalo sa o tom. A v Nemecku to je dodnes takto. Po tomto procese s Annalise Michel, ale nie ju, ale jej rodičov a exorcistov, odsúdili ich a dostali pol roka väzenia za to, že konali exorcizmus. A vyjadrenie súdu bolo také, lebo vyháňali zlého ducha, ktorý predsa neexistuje. Svetský súd rozhodol o veci teologickej. Áno, tak to je. Dnes sudcovia sú už od všetkého.
A v Nemecku je to stále, dodnes. Tam veľmi nerád prevádzajú tieto exorcizmy. Ani biskupy to veľmi nerád dovolujú. V Poľsku sa to tak vyvíja normálne. Najprv bolo 5 exorcistov a v tejto chvíli, bude to ešte otázka, sú už stovky exorcistov. A každá diecéza v Poľsku už má niekoľko exorcistov. V našej diecéze máme 4. V Przemyśli, myslím si, že sú 3 a jeden nedávno zomrel. Taktiež tam boli 4. A to takto aj je dobre, ale je škoda, že ich nie je viac. Lebo naozaj je čo robiť v tejto oblasti. A to práve preto, kde zomiera viera, tam sa prebudzajú démoni. A toto je stará pravda. A viera žije alebo zomiera. A veľa ľudí zomiera. A toto je úžasné pole pôsobenia pre zlých duchov. A mimo toho, vtláčajú nám, a je to veľmi zvláštne, a tu je tá tmavá komora. Toto nevidí nikto. Tlačia do nás okultizmus, a to na každom kroku. A to už od malého dieťaťa, od hráčiek pre najmenších, od sladkosti pre deti, cez počítačové hry pre mládež, tiež cez také rozmanité sekty, a to pod názvom metóda niečoho, nejaká technika niečoho. A takto chytajú dospelých. Je to vlastne na silu vtláčanie ľuďom okultizmus. Hračky pre deti. Lepky. Čerti. Čarodejnice. Dráci. A toto bolo stále niečo, čo vyvolávalo odpor u detí. Strašilo sa tým niekedy a dnes sa s tým deti hrajú. A to ide práve cez tieto bioenergoterapie, cez tieto východné náboženstva, ktoré sa stavajú ako konkurencia kresťanstvu, a to pomocou týchto rôznych siekt. A tiež tieto hospodárske sekty, ktoré nám dnes sľubujú raj na zemi. Len sa daj nahovoriť a kúp si niekoľko nejakých kozmetík. A napríklad ešte to rozširuj. To by bolo to, dnešné časy a tvrdenie babky. Babka má pravdu, ale aj vtedy boli posadnutí ľudia. A bolo ich určite menej. My sme stratili niečo, čo neviem, či bude jednoduché napraviť. Túto spoločnú atmosféru. Niekedy dávno napríklad celá dedina vychovávala. Keď sa niekde dieťa zle zachovalo, tak každý na to upozornil. A otec, keď sa dozvedel, tak ešte dieťa potrestal. A dnes, keď učiteľ upozorní dieťa, tak rodič sa ide hádať s učiteľkou. Nemôžete o tom ani len hovoriť, aby nejako dieťa bolo potrestané. Takže zmenila sa toto klíma, atmosféra. Dokonca vtedy rodina ešte bola taká neefektívna. Tak morálne neefektívna. Ale to dieťa malo aj tak poznanie z prostredia, čo môže a čo nie. Ale dnes to už neexistuje. Dnes je všetko dovolené. A upozorniť niekoho na niečo sa odváži už len málo kto. Čiže toto je taká strata. Ale pomimo toho všetkého je táto zem ešte stále požehnaná Bohom. Iba, že my to už premrháme úplne. Bojí sa exorcista, keď stojí z očí v oči diablovi. Priznám sa, že z očí v oči som sa diablovi nestaval. Raz sa ma niekto pýtal, či som ho videl. Nie, nevidel, ani nechcem. Hoci nie, trošku som to prehnal. Videl som naozaj oko démona. A to v dievčaťu. Taký pohľad. A ja som sa pozeral do tohto pohľadu. Áno. Môžete to vidieť cez človeka, ale títo ľudia, ktorí sú sužovaní, často vidia. Najčastejšie je to postava v kapucni, častokrát oči, alebo iba ruka, alebo iba samá hlava. Sú takéto vízie. A strach. Priznám sa, na začiatku som mal, lebo som nevedel, či sa takého človeka môžem dotknúť. Ale neskôr tak pomaličky ma Pán Ježiš naučil, že niekedy musíte aj pridržať tohto človeka. A niekedy aj 4 máme čo robiť. Keby tento človek tak nebol držaný, tak neviem, čo by sa tam dialo. Toľký, koľký sme, môžeme si stále nejako poradiť. A toto je také podstatné. Dokonca aj títo ľudia, ktorí pomáhajú pri exorcizmu, a to už veľa rokov, tiež nie sú nejako súžovaní, ale sú to ľudia, ktorí každý deň prijímajú sväté prijímanie. A toto je veľmi dôležité. A raz prišiel za mnou taký pán,
že on chce byť prítomný na exorcizme. A pýtal som sa ho prečo. Možno takto by som nejako uveril. Bol to neveriaci človek. Hovorím mu, absolútne s tým nesúhlasím. A prečo? Lebo je to veľmi nebezpečné. Možno práve to sa ho nejako dotklo. Takýto človek by mohol samozrejme pomáhať dobre. Ale zlý duch dokonale vie, čo môže, keby napríklad bol vyháňaný z niekoho a v takejto situácii by mohol vojsť do ňoho, keď tam ešte nie je. Čiže nie takýmto spôsobom. Ale naopak, ak niekto ide s Božou milosťou a preto, aby pomohol, môžete byť úplne pokojní. V tej chvíli sa priznám, že nemám strach. Ale tiež to bolo nejako, že som si musel na to zvyknúť. Spolupracuje exorcista stále s psychologom? Vo Varšave je taká dobrá psychologická poradňa. Sú tam exorcisti, psychologovia a psychiatri. Ale tu u nás nie je takého luxusu. Ale ja často ľudí tam posielam. A to k psychologovi alebo k psychiatrovi. Často ich tam posielam. A úprimne im to vysvetľujem, že po dlhšom súžovaní satana aj tá najmocnejšia psychika môže odísť. A vtedy modlitba nie veľmi pomôže. A po druhé, sa to tak všetko pomieša, tieto satanské súžovania s týmito psychickými slabosťami, že bude veľmi ťažké, aby niečo fungovalo. Takže najsaprv dať dokopy psychiku a neskôr prísť ešte k modlitbe. A ľudia tomu porozumejú. Dobre by bolo, a zriedkavo sa to stáva, že psycholog raz poslal človeka ku mne a dokonca raz aj psychiatra. Ale ja keď vidím, že to je nejaká psychická odchýlka, často im hovorím nie. Najsampr k lekárovi. Takto je často a u nás je psychiatrická nemocnica. Niektorí sa snažia výjsť na priepustku a prísť na exorcizmus. Nikdy s tým nesúhlasím. Lebo vtedy lekár, a tam sú tiež aj ateisti, môže mať ku mne výčitky, že som mu prekazil tento proces liečenia. Lebo preňho je to len miešanie sa mu do práce. A preto hovorím nie. Ak bude prepustený, a dokonca aj hodinu po prepustení, môže za mnou prísť. Ale nikdy nie v procese liečby. Nech sa tento proces ukončí a potom sa začne druhý proces. Koľko je exorcistov v Polsku, som hovoril, niekoľko stoviek. Amen. Ďakujem, došli sme a to ešte nie je polnoc. Máte ešte nejaké otázky? Ak ešte máte silu, tak môžete dať nejaké otázky. V modlitbe Otče náš máme a neuved nás do pokušenia. Prosím vás, môže nás Boh pokúšať? Toto je nejako staropolský preklad. A je iný preklad. Musíme aj brať do úvahy, že v minulosti niekedy sa inak aj hovorilo týmto polským jazykom, ale iný preklad, ktorý by bol možno lepší, by bol, aby sme nepodľahli pokušeniu. Aby nad nami pokušenie nezvíťazilo. Jednoducho, aby sme nepodľahli pokušeniu. A toto je možno presnejšie a práve o to tu ide. Častokrát tieto modlitby a tieto staropolské boli aj inak používané. Môžete si prečítať Rea Kochanovského. Môžete si prečítať, že dnes by boli používané slova, tieto slova v inom význame. Ale jednoducho, Pán Boh neuvádza do pokušenia. Ale môže pokušenie dopustiť. Hoci aj preto, že dal človeku slobodnú vôľu, ale tiež preto, že nejaké dobro z toho Pán Boh môže nakoniec dosiahnuť. Predtým ste spomínali, že nejako, na nejakom stupni môže zlý duch posadnúť aj malé dieťa. Akým spôsobom? Dieťa je bezradné, on nemá takúto skúsenosť, životnú skúsenosť, on nie je schopný toho ducha od seba odstrčiť, oddialiť od seba. Ako potom máme chrániť dieťa? Ja možno presnejšie to poviem, ako to bolo v prípade s týmto dieťaťom. Bolo to po dvoch alebo troch exorcizmoch nad týmto dieťaťom sa objavili takéto rôzne súženia. A to práve u mami.
ale medzi iným na tomto exorcizme bol to možno ďalší u tejto mamy, počul som takéto slova. Špeciálne sme čakali na to, o čo tu ide. Brat tejto mamy spáchal samovraždu. A mama bola to sestra, bola prítomná pri truhle a práve keď bola prítomná pri tejto truhle, omdlela. A to bol práve tento moment. Práve tam bolo to rodové zaťaženie. Niekde tam predkovia narobili hlúposti a tak to šlo ďalej. Špeciálne čakal. A ona ešte nevedela, že je tehotná. Bola vtedy asi v druhom týždni. A oni čakali na tento moment, aby sa vtedy obesil a je jasné, akým spôsobom posadli toto dieťa. Dieťa určite nie je na vine. Ale prosím, pozrite sa, aké sú následky hriechu. A to, že tento chlapec sa obesil, je to tiež z nejakej záťaže. A on mal väčšiu šancu, lebo on už viac menej taký dospievajúci. A jednak neodolal. A v jednom aj druhom prípade je to konanie ako keby bez ich slobodného rozhodnutia. Rodová záťaž. A ako brániť deti? Bránia. Modlia sa a sami sú blízko Boha. S tým, že v tejto chvíli, priznám sa naše kontakty nejako pretrhli. Takže neviem, čo sa tam ďalej deje. Ale to nie je takto, ako niekto hovorí a často tak rozmýšľajú kňazi, že posadnutie musí byť spôsobené hriechom. To áno, ale nie stále tejto posadnutej osoby. Môže to byť hriech niečí. Takže upozorňujem, veľmi dôležité sú rodové väzby. To je to krvné púto. Raz nám na exorcizme povedal. Dokonca krvné púto je silnejšie ako pakt, zmluva. A tak som sa nad tým zamýšľal, lebo to, čo najhoršie môže človek spraviť, je spraviť nejaký osobný pakt, zmluvu. Ale áno, ak človek spravil zmluvu, môže ju odvolať. A ak v tomto pakte predkov, keby každý potomok z pokolenia bol oddaný satanovi, tak čo môže tento človek s tým spraviť? Takže toto krvné puto je také dôležité. Oni veľmi ťažia ľudí, ale nie všetci exorcisti s tým súhlasia. Ale ja práve mám takúto skúsenosť. A už som tiež spomínal, že je niekoľko rodín, najmenej tri, a tieto určite sú potomkami Jakuba Šely, galicijské jatky, rok 1846, v krvi utopili povstanie, ktoré malo práve vypuknúť. A ono neskôr vypuklo v Krakove. Bolo to v 46., ale bolo veľmi slabé a veľmi rýchlo bolo potlačené. A Rakúšania, boli to katolickí vládcovia, naši votrelci, rozburcovali chlapov a oni vyvraždili cez 1000 ľudí zo šľachty a predovšetkým oni sa na toto povstanie pripravovali. A tiež bolo vtedy zabitých okolo 8 kňazov, bola tam aj profanácia najsvätejšej svätosti oltárnej, na koňoch vchádzali do kostolov a také iné robili veci. A ich potomkovia. Piaté pokolenie, šiesté je to už mládež a siedme sa v tejto chvíli práve rodí. Čo sa týka siedmeho, nemám žiadne informácie. A čo sa týka piatého a šiestého, áno. Služovania sú viac menej tohto typu. Muži veľmi často a práve tých, ktorých poznám z tejto rodiny, majú častokrát vlastnosti takých psychopatov. Oni nemajú výčitky svedomia, necítia nič zlé a sú to kati pre svoje rodiny. A ženy majú súženia fyzické, prinajmenej takéto choroby. A to také zvláštne. A to som tiež niekedy spomínal. Učiteľka, nikdy sa jej to v škole nestalo. Prišla domov, po nejakom čase pripravila obed, začala mať veľké bolesti, doplazila sa do postele, preležala celú noc v mukách a ráno sa ukľudní a ide do práce. A tiež môžeme povedať, možno tu ide práve o to vynahradzovanie, práve za tých, ktorí sa ešte nejako tam zachytili v očistci. A tiež možno tu ide o nejakú výstrahu, upozornenie. Neviem, ale v každom prípade osoby, ktoré ja poznám, myslím na tieto ženy, lebo s otcami nemám kontakt,
Trochu len s jedným, ale tieto ženy sú veľmi nábožné a sú veľmi blízko Bohu. Takže to tak nejako prichádza vyrovnanie v týchto rodoch a to práve cez ich utrpenie. Lebo určite, ak by nie to, tak oni by neprišli takej nábožnosti. Ale neviem, ako to mám vysvetliť inak. Ale je to taký fakt, že je práve niečo z tejto záťaže. Tiež sa zamyslíme, ak je opilstvo, tiež ide z pokolenia na pokolenie. Keď sú potraty, tak tiež to ide v každom pokolení. Pri najmenšom je to dlhý čas, kde je nepochopenie, hádky, súdy. Tak obyčajne je to už v rode. To, čo hovorí aj naše príslovie, jablko nepadá ďaleko od stromu. A ľudia to veľmi vedeli dobre rozoznať. Ak bol taký rod, tak neodporúčali vchádzať tam do manželstva. Práve s takýmito potomkami. Lebo ďaleko nepadá jablko od stromu. Neviem, či som vám to dobre vysvetlil, ale určite niečo na tom je. Odpustenie. Ako je dôležité, ako pomoc pri niekoho oslobodzovaní, čo sa týka práve týchto rodových záťaží alebo tej krivdy, ktorá bola dokonaná. Veľmi dobrá otázka a ďakujem, že ste ju aj položili. Je to podmienka pre každé oslobodenie. Ak niekto neodpustí, nie je tam o tom ani len reči, aby bol oslobodený. Aby ho Pán oslobodil, presnejšie povedané. Odpustenie dokonca aj tých najväčších krivd. A najčastejšie práve tým najväčším krivditeľom je otec alebo mama. Prosím vás, vedzte, že takto to je. Odmietnutie dieťaťa. Taká nechuť k dieťaťu, dokonca aj plánovaný potrat. Dieťa možno ani o tom nevie. Ale to tak psychicky cíti, že je taká veľká priepas medzi ním a rodičom. A až potom, keď odpustí, ustupujú tie všetky záťaže a až potom človek začína normálne žiť. A preto odpúšť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim viníkom. Je to podmienka každej milosti. Nikto nevstúpi do neba, ak neodpustil. Práve naposledy nám púšťali takýto film, povedal by som dosť primitívny, ale veľmi taký nábožný. Človek, ktorý počas klinickej smrti nejako chce byť zachránený a Pán Boh mu dáva otázku. Odpúšťaš všetkým? Áno. Samozrejme. A ten a ten, taxikár, ktorý ťa nechal, lebo keď išiel, vyzeral ako opitý. A taxikár si myslel, že je opitý. A on ho prosil, aby ho odviezol do nemocnice, lebo on bol taký chorý. Ale práve tomu to neodpustím. A tamtomu, čo ti spravil takú a takú krivdu, tomu tiež nie. Nie takto, stop, stop. A potom nakoniec všetko odpúšťam, potom sa vrátil k životu. Áno, je to také trošku primitívne, ale je to podstata. A až keď my odpustíme, nikto nám neprekáža medzi nami a Bohom. Lebo to, že ja neodpustím tomu, komu ublížil, to neprekáža tomu človeku. Lebo on je súdený Bohom a obdrží svoje. Ale to škodí práve mne. A to je práve ďalšie víťazstvo Satana. Že toho krivditeľa nachytal na hrie, ale tiež, ktorý bol obeťou, nachytal. Absolútne odpustenie. A prepáčte mi, že takto zabrnem do politiky. To, čo sa u nás dnes deje, táto nenávisť, toto v Poľsku nikdy v histórii nebolo. Ak my nevyjdeme z tejto nenávisti, tak potom podľahneme ako iné krajiny. Lebo nenávisť vedie iba do pekla. Odpustiť a začínať budovať dobro. A práve toto je naša úloha. Amen. Amen. Tak sme opäť späť. Erik, vysvetlíme si širšie, prečo diabol chce ostávať v človeku a na zemi, čo je exorcizmus, kto ho vykonáva. Tak otec Maria na začiatku vysvetľuje, že naozaj diabol chce byť všade, inde, len nie v pekle. Čiže naozaj to peklo je pre tých, ktorí si robia srandu, aj dokonca kňazi či biskupy. Otec Amor o tom jasne hovorí, že aj kardináli neveria v existenciu diabla, tak tu je jasná zase odpoveď na to, že akým spôsobom sa k tomu človek má postaviť, naozaj peklo existuje a dokonca tí, ktorí sú zodpovední za jeho vznik, tak tam nechcú byť, také je to strašné. Čiže ľudia duplom by nemali snažiť sa tam dostať. A
naozaj diabli sa cítia lepšie v ľudskom tele, a ja doplním, keďže z Biblie vieme, že aj vo svinskom, keďže žiadali Ježiša Krista, aby vlastne ich vyhnal z posadnutého do stáda svin, ktoré potom spadlo do mora. Čiže aj svinské telo je lepšie ako peklo. A toto je naozaj na zamyslenie, a toto je jeden z dôvodov, prečo by sa ľudia nemali snažiť dostať do pekla, a prečo by mali žiť životom takým, aký chce od nich Ježiš Kristus. Ďalej sa tam potom rozoberá, že či môže byť posadnutý svätý. Otec Marian znovu tu spomína prípad Anneliese Michel v Nemecku, ktorý sa udial v 70. rokoch, kde naozaj zobrala ako posadnutá, ale kvôli tomu, že ona vlastne vzala posadnutie ako podprosovanie za hriechy Nemecka, mládeže a kňazov, tak je pravdepodobné, že zomrela ako svätá, že je v nebi. Čiže otec Marian hovorí, že aj svätý môže byť, aj posadnutý môže byť svätý. Potom tam zaznela otázka, že čo je to exorcizmus, taká veľmi pekná, krátka, jasná definícia, že je to účinná príkazová modlitba v mene katolíckej cirkvi. Je na to určený kňaz, ktorý je vybraný biskupom, sám biskup svoje diecéze exorcistom, ale keďže samozrejme majú svoje povinnosti otcovia biskupy, malo ktorý biskup vykonáva exorcizmy, tak poverujú kňazov. Ten kňaz nemôže byť hoci kto, vyberá sa väčšinou kňaz, ktorý je dlhšie v praxi, je taký mimoriadne zbožný, aj teologicky zdatný, čiže taký výberový kňazi by to mali byť. Potom je tam otázka, že či sa môžu modliť laici a obyčajní kňazi, ako keby nemenovaní exorcisti, veľký exorcizmus, tak nie, oni sa môžu modliť modlitby príhovoru, a ten exorcizmus je príkazová záležitosť. Modlitby príhovoru sú vlastne ako prosby, kde sa modlíme s Pánom Máriou, s anielmi alebo so svätými a prosíme ich, aby sa prihovárali za posadnutého. Laici, otec Marian hovorí, že laici v žiadnom prípade nesmú prikazovať v svojom mene zlým duchom. Dokonca aj kňaz, ktorý nebol exorcista, keď to robil takýto spôsobom, tak sa dostal do problémov duchovných. Potom ďalej sa tam rozoberá, že môže byť posadnuté miesto. Áno, otec Marian hovorí, že môže. Ja tiež viackrát som už riešil takéto veci, alebo bol informovaný o tom a posúval sme to exorcistom, kde sa vlastne ľudia stretávajú s nejakým nezvyklými vecami na určitých miestach. Otec Marian tu hovorí napríklad o jednom železničnom priecestí v Poľsku, kde sa dlhé roky diali samovraždy, že naozaj to miesto priťahovalo ľudí, hádzali sa tam pod vlak a bol poprosený, aby to miesto premodlil, čiže prišiel na to miesto, modlili sa tam. Napriek tomu aj ďalší rok sa tam udiali samovraždy, ale už keď porovnávali, tak predtým tam boli 9 samovražd, ten ďalší rok boli len 2 samovraždy, a čiže bolo potrebné ešte ďalšie modlitby, a naozaj tie modlitby zabrali, a po tých druhých modlitbách sa už samovraždy na tom mieste nestali, čiže prestali. Erik, popíšme si znaky posadnutia posadnutej osoby, povedzme si, aké sveteniny pomáhajú, prečo nemôžu byť laici exorcisti, to všetko tam bolo, zopakujme si to, aby to naozaj bolo tak na pravú mieru. Tak tu sa rozoberá aj to, že Boh častokrát využije zlo posadnutia, aby obrátil danú osobu. Ľudia sa aj mne priznávajú, že bez posadnutia by sa neobrátili a skončili by zatratení. Čiže naozaj to je Boh, ktorý dokáže aj z toho najväčšieho zla vyžmýkať nejaké dobro. Ja si spomínam na taký prípad, už bolo dávno, možno 15 rokov dozadu, kde prišli za mnou manželia. Oni boli neveriaci ateisti zo stredného Slovenska. Ich deti mali syna aj dceru. Syn odišiel k Hare Krishna, potom zlákal aj dceru. Je to také miesto, ktoré sa ponúka, hlavne také, názvem také, je to podľa mňa centrum okultizmu a tých všelijakých východných nezmyslov tu na Slovensku. Je to spojené, musím predradiť a vlastne, aby si ľudia zbystrili pozornosť, pretože pôsobí tam aj veľa politikov tej progresívnej časti politického spektra, čiže vyslovene progresívci, s tým, že aj vo vyšších ústavných funkciách ľudia tam na tom mieste pôsobili, čiže je to Zaježová. Sú tam, ja neviem, kurzy rejky, šamanizmu,
domy Temna tam boli, Gurovia z Indie tam chodili a učili aj našich vrcholových politikov dostávať sa do týchto stavov. Čiže naozaj temné miesto na mape Slovenska, s tým, že je smutné, že politici, ale tu treba naozaj mysliť pozornosť, že naozaj to reálne existuje a dokonca aj skrze politiku sa tieto veci demonické dostávajú tu na Slovensko. A tá dcéra ich, ktorá tam bola viac ako rok, dali nejakým spôsobom, je oznámil, nechcela sa vrátiť domov, ale zomrela jej babka, tak poslali jej správu, že zomrela babka, že prišla na pohreb. No a v ten deň, keď sa vrátila domov, tak nechcela z nej vôbec komunikovať. A keď sa matka pýtala, že čo sa deje, tak vlastne prevrátila oči, že vlastne bolo vidno len beľmu a s takým hrubým mužským hlasom sa začala ričať, zobrala do ruky nôž a chcela ich zabiť. Aj, myslím, že aj otca, aj mamu. A nejakým spôsobom ju spacifikovali a oni sa vlastne vďaka tomu obrátili, dokonca vstúpili do tretieho radu františkanského. Čiže ateistov práve to posadnutie spôsobilo silno veriacich ľudí, ktorí naozaj modlili sa do ženie a obrátili sa k Bohu. Čiže toto je také svedectvo reálne, ktoré som zažil možno 15 rokov dozadu a zároveň aj treba si dávať pozor na tie okultné miesto, hovorím, Zaježová, ktorá sa hrá na nejaké biofarmy alebo nejaké ekologické veci, kde dokonca pozývajú si učiteľov a žiakov zo škôl, kde im platia také kurzy, oni to potom šíria po celom Slovensku, čiže toto je obrovské nebezpečenstvo, na to by som chcel upozorniť. Ďalej sa tu rozprávalo o tom, že diabol je taká božia opica, že naozaj častokrát tie prejavy prichádzajú v noci a hlavne o 3. hodine. Má to byť taký ako keby výsmech, diabol sa chce vysmiať Bohu, že on musel za nás zomrieť o 3. hodine po obede, tak on to robí ako keby o 3. hodine v noci. A tu znova poviem konkrétnu situáciu, ktorú sme zažili nedávno, že jednému kňazovi, ktorý pomáhal veľmi ťažko posadnutej osobe, práve v noci chodili medzi 3. a 4. hodinou SMS-ky z telefónu tej posadnutej bez toho, aby ona posielala tie správy. Niekedy tie SMS-ky boli v telefóne, niekedy neboli. Tie SMS-ky prišli aj vtedy, ak ten telefón bol fyzicky mimo, respektíve bolo vidno, hej, videli sme na neho, že nikto na ňom správy nepíše, SMS-ky chodili. Čiže takýmto spôsobom diabol sa vyhrážal, ale aj zosmiešňoval kňaza, utočil na neho, vyhrážal sa mu, znevažoval ho. Čiže ten čas medzi 3. a 4. často, keď sa ľudia aj budia, v tom čase aj ukazujú rôzne tie také javy. Ďalej sa tu dosť veľká časť, veľký priestor dával sveteninám. Otec Marian vysvetľoval, že naozaj sveteniny sú účinné v tom boji demonickom. Je to svetená voda, exorcizovaná soľ a posvetený olej. My sme pripravili vlastne takúto brožúrku sveteniny, kde práve o nich sa píše, že akým spôsobom používať, ako sa majú užívať, čiže takto tu je svetená voda. Je tu aj exorcizovaná soľ, čiže sú tu aj návody, čo sa má robiť, kde sa má jesť, má normálne do potravín dávať, vlastne aj priestor, v ktorom sa pohybujeme, sa má vysypávať, akým spôsobom, tu sa nebudem prezradzať, sa tu počítate v tej knižočke, ktorú si môžete... Kde si môžu objednať? Objadať, čiže to je mailová adresa sdzr2023@gmail.com, tam keď napíšete, tak vám pošleme. Čiže to sú tie sveteniny. Naozaj na tie sveteniny posadnutí reagujú. Častokrát sa stáva, otec Marian tam opisuje ten príbeh taký až úsmevný, kde manželia mali babku, ktorá bola čarodejnička, robila vyslovene zle. Otec Marian až také neuveriteľné veci rozpráva, že keď prišla do záhrady, tak vlastne kvety vedli, slimáky sa tam začali vyskytovať, krupobytie bolo, úroda sa ničila, nič sa nedopestovalo. A oni vedeli, čo tá babka robí a vlastne vysypali exorcizovanou soľou najprv prach dverí, v tom prípade už nebola schopná vojsť do domu a keď vysypali jej záhradu, tak vlastne už nevedela vojsť do záhrady a záhrada sa dala do poriadku. Čiže naozaj reagujú, takisto reagujú aj na, keď je svetená voda, napríklad v potravinách, keď sa dá vypiť svetená voda, keď sa použije exorcizovaná soľ, tým posadnutým to smrdí vyslovene. Čiže oni
oni aj ten priestor alebo to jedlo povedia, že smrť, že kvôli tomu ho neskonzumujú, čiže diabol rozozná tieto veci a reaguje na nich, čiže je potrebné a odporúčam tie sveteniny, čiže svetenú vodu a olej používať. Taktiež aj tu je dôkaz, že aké demonické bolo to obdobie covidu, keď naozaj prvá vec, ktorá bola odstranená z kostola, bola svetená voda. Čiže naozaj diabol vie, čo mu prekáža aj skrze takéto veci si dokázal úvodzovka zariadiť, že tie účinné zbranie boli odstranené a v niektorých kostoloch dodnes nie sú naspäť vrátené. Čiže na tým by sa mali zamyslieť aj kňazi, aj všetci kompetentní, ktorí majú na to dosah. Tu sa znovu vlastne k tomu vraciame, že exorcista nemôže byť žiadny laik, tu pokračuje vlastne tá prednáška. A ak sa dajú titulovať laici takýmto názvom, tak môže ísť o okultných exorcistov, ktorí vyháňajú diabla diablom. Tu si treba dať rôzny pozor aj v rôznych tých spoločenstvách charizmatických, ktoré majú ambíciu vyháňať zlých duchov, pretože častokrát sa môže udieť opak. A odkiaľ to vieme? No vieme to z Biblie. A ja zacitujem, je to zo Skutkov apoštolov kapitola 19. Aj niektorí posadnutí židovskí zaklinači sa pokúsili vzývať meno Pána Ježiša nad tými, čo boli posadnutí zlými duchmi a hovorili: Zaklinám vás skrze Ježiša, ktorý hlása Pavol. Robili to siedmi synovia istého skevu židovského veľkňaza. Ale zlý duch im povedal: Ja Ježiša poznám, aj o Pavlovi viem, ale kto ste vy? A človek, v ktorom bol zlý duch, sa na nich vrhol, dvoch z nich sa zmocnil a tak ich doriadil, že z toho domu utekali nahy a doráňaní. Čiže tu je taký až úsmevný príbeh toho, akým spôsobom môžu dopadnúť ľudia, ktorí si myslia, že majú nejaké dary vyháňania zlých démonov, a ak naozaj to nie je v vlastne spojení s katolickou cirkvou, s tou mocou, ktorú dostala katolická cirkev a ktorú dostali apoštoli, tak potom to môže dopadnúť tak, ako to dopadli tí siedmi synovia. A tiež vlastne my sme dávnejšie bol článok, už teraz nepamätám si presne tie datumy, časy a počty, ale myslím, že to bolo v nejakom 17. storočí, kde bol to záznam z exorcizmu, kde tej posadnutej prišli aj protestantskí pastori a chceli sa niečo riešiť, vlastne chceli oslobodzovať ako keby a tam z tej posadnutej vlastne vyšiel hlas, ktorý povedal, že a vy tu čo hľadáte, veď vy ste moji sluhovia. Ja na to mysleli odbyť sa ambeny. Čiže aj takáto výstraha zaznela z úst démona, že tá moc tam nie je. Uh-huh. Taká praktická otázka, a vlastne boli tam aj tie informácie, ale zhrňme si to. Koľko exorcistov je tu niekde v okolitých krajinách okolo nás? Čo spôsobuje, že démonom je dovolené ovládať takto svet? To znamená, že akým spôsobom, alebo čo im dáva akoby tú, nenazviem to moc, ale tú príležitosť? Tak toto ešte povedzme. Zaznela tam otázka, že prečo sú dnes potrebné exorcisty, veď v minulosti neboli. A posadnutí ako keby neboli. A otec Marian hovorí, že to je nezmyselná otázka, pretože to by sme mali tvrdiť, že ak by neboli lekári, tak neboli ani žiadne nemoci niekedy v minulosti, ak neboli lekári. Čiže je to úplne naopak. Tie posadnutia boli aj vtedy a tu taký jasný príklad, a taká až doba temná to nazvem, aj keď treba to dať na pravú mieru, bolo práve to obdobie, kedy exorcisti v katolíckej cirkvi boli potlačení do úzadia a robili sa v podstate procesy kvizičné, kde sa upaľovali čarodejnice. A keď samozrejme nie je to tak, ako to je zveličované, či už liberálnou alebo komunistickou tlačou v tom čase. Ja sa pamätám tie také staré filmy pre dôchodcov. Nepamätám, ako sa to volalo, ale proste chodievali také filmy v nedeľu a v tom... Film pre pamätníkov. Pre pamätníkov. Tak. Dobre. A tam bol film o upaľovaní čarodejníc a bola tam vlastne znevažovaná katolická cirkev. No naozaj, dialo sa to preto, že tým ľuďom sa nepomáhalo, že im nepomáhali exorcisti, ale upaľovali sa. Ale tu treba podotknúť, že katolická cirkev tam bolo tých procesov v podstate oproti svetským procesom a najviac tých procesov mala protestantská cirkev, čiže naozaj toto bolo zveličené a toto bolo ako keby ukryté pred verejnosťou a vlastne čo sa dialo v histórii, že práve historicky
protestantská cirkev má najviac tých upálených čarodeníc na území hlavne Švajčiarska, Nemecka, tam sa to dialo najviac. Čiže toto bol dopad toho, že neboli menovaní exorcisti a otec Marian hovorí, že v Poľsku je niekoľko stoviek exorcistov. Keď tá informácia, ktorú som teraz povedal, keď sa zamyslí na ten človek, už napríklad tu na Slovensku, kde je pár exorcistov, neviem, či momentálne je 10, plus minus môže byť, ale v porovnaní s Poľskom, keďže nás je 8-krát menej, či nemalo by byť, tam je nejakých 300 delené 8, čiže nejakých 40. Hej. A napriek tomu otec Marian hovorí, že aj tak je ich málo, pretože že je škoda, že nie je ich viac, pretože tam, kde zomiera viera, tam sa prebudzajú démoni a to je naozaj stará pravda. Dnes sa okultizmus tlačí už od malička do malých detí cez hračky, lepky, čertov, čarodejnice, napríklad Harryho Pottera tu na Slovensku bez problémov propagujú kňazi aj reholníci. Tí dospelí cez východné sekty, cez okultizmus, cez rôzne New Age praktiky, cez multilevel predaje sa dostávajú do problémov a práve preto je potrebné tie exorcistov menovať, lebo ten vplyv tej východnej spirituality a tých rôznych okultných vied je tu obrovský. Ľudia sú hladní po duchovne, ale miesto toho pravého nachádzajú falošné duchovno a potom prichádzajú problémy. To je spôsobené tiež aj tým, že dnes neexistujú hranice, ktoré by dávali nejaké mantinely. Každý dnes môže všetko, toto hlása ten bezbrehý neoliberalizmus. Namiesto slobody sa tu pretlača svoju voľa a to prináša vlastne možnosť šírenia duchovných zaťaží a pôsobenia zlých duchov. Otec Marian hovorí v tej poslednej otázke, v tej časti, že to opýtali, že či videl démona, vidieť fyzicky. On hovorí, že nevidel, ani nemal takú túžbu ho vidieť, ale videl démona v človeku, videl prejavy človeka posadnutého a hovorí, že prestal mať strach, ale musel si na to zvyknúť. Tu tiež treba vlastne pripomenúť alebo podotknúť, že posadnutie nie je nejaká infekčná choroba, ona sa nedá chytiť ako keby. Čiže mi sa tiež častokrát pýtajú, či sa nebojím, keď sa stretáme s tými posadnutými, keď vlastne sa modlíme pri nich. A tam je problém ten, že naozaj, ten Marian to aj pekne vysvetlil, že mal takú požiadavku od jedného neveriaceho, ktorý ho prosil, že či by chcel ísť na exorcizmus a keď sa ho pýtal, že prečo, tak, že tak by možno, že ľahšie uveril v existenciu Boha, ale otec Marian povedal, že v žiadnom prípade, pretože tam pri tých exorcizmoch musia byť ľudia disponovaní, čiže musia byť v milosti posvedzujúcej, musia byť vyspovedaní, denne prijímať sviatosť oltárnu, žiť tými užívať tie vlastne sviatosti. A on, keďže bol ateista, nič také nemá, tak by sa mohol dostať do veľkých problémov. Čiže rozhodne to zamietol, ale naozaj však kňazi vlastne posúdia, ktorý človek tam môže prísť a ktorý nemôže a tí, ktorí tam prídu, tak nech sú vybavení tými božími zbraňami tak, ako majú byť. Ešte taký úsmevný príbeh poviem tu, čo sa udialo na Slovensku. V podstate, keď sa diali tie modlitby v Klokočove oslobodenie také verejné, tak otec Matúš Marcin pozýval tam aj psychiatrov, psychológov, ktorí niektorí boli takí aj, že už by aj išli, aj chceli ísť, ale potom, keď sa dozvedeli, že pri exorcizme im môže démon vykričať ich hriechy, tak v podstate ani jeden potom neprišiel na tie exorcizmy, lebo sa zľahli, aby neboli odhalení. Takže naozaj aj tu je taký úspešný príbeh, ale reálny a tiež na zamyslenie. Dobre, ďakujem pekne. Dajme na záver, prečo Boh dopúšťa aj posadnutie malého dieťaťa, to tam bolo spomenuté, a aké dôležité je odpustenie v živote človeka? Tak tu na začiatku otec Marian hovorí, že naozaj je často, že sa posadnutie spája aj s psychickými problémami a preto je potrebné, a exorcisti to tak robia, že pošlu služovaného najskôr k psychologovi a psychiatrovi. Veľmi zriedka sa to stáva, že sa to udeje naopak, ale stáva sa to. Poznám aj psychiatrov, ktorí posielajú k exorcistovi. Tu spomeniem vlastne, že naozaj tu na Slovensku otec Marian hovoril, že po Varšave je také stredisko, kde sú exorcisti, psychiatri a psychologovi a tu na Slovensku vzniká dom uľavy svätého Šarbela, kde takisto by to malo byť tak, že by tam mal byť psychiater, psycholog aj exorcisti, čiže teším sa, že aj na Slovensku takýmto spôsobom sa to pohlo dopredu.
Potom tam vlastne otec Marian hovorí, že odpovedá na otázku, že ako je to možné, že je posadnuté už maličké dieťa. A on tu on hovorí, že nejde to nejakým spôsobom okolo toho filozofovať, ale hovorí o konkrétnom prípade, že kde maličké dieťa bolo posadnuté a ako sa k tomu dopracovalo, tak hovorí, že to bolo skrze rodové záťaže, keďže v rodine toho dieťaťa je generácie predtým tam bolo veľa samovrážd a brat matky dieťaťa spáchal tiež samovraždu a sestra jeho vlastne keď sa konal pohreb, tak keď stala pri truhle toho nebojového brata, ktorý sa obesil, tak odpadla a démon pri exorcizme prezradil, že práve vtedy posadol to dieťa, pretože ona bola tehotná, krátko je, neviem, či to bolo mesiace, ktorá bola, ale vlastne vtedy skrze tie hriechy páchané predkami bolo umožnené dostať sa a posadnúť to dieťa. Čiže otec Marian hovorí, že to sa aj zamýšľal, že vlastne že aké ťažké a aké silné sú tie väzby pri tých riekoch rodových a hovorí, že pochopil, že je ľahšie sa dostať z toho, keď niekto podpíše zmluvu s diablom, ako keď vlastne rodovými zaťažami tak viacerými generáciami je tá rodina postihnutá. No a potom tu sa rozoberá aj to, že to posadnutie človeka, že z toho je evidentné, že to posadnutie človeka je spôsobené hriechom, no nie nutne posadnutej osoby. Čiže naozaj toto sa deje a toto sú tie práve rodové zaťaže, ktoré častokrát boli odmietané, ale možno, že len kvôli zlému pochopeniu, že ako to funguje. Také napríklad potraty, samovraždy, eutanázie, respektíve zabíjanie starých ľudí, opilstvo, to všetko je častokrát taká línia, ktorá sa v rodinách vyskytuje naprieč pokoleniami a tu to vidno vlastne aj na dôsledkoch na tých deťoch, na tých súčastníkoch, ktorí častokrát aj netušia, že čo sa dialo v ich rodine. A tá posledná téma, ktorá sa tu rozoberala sa tu tá taká dôležitosť odpustenia, že naozaj, ak sa človek chce oslobodiť, tak musí odpustiť. Ja sa priznám, že naozaj vidím veľmi veľa ťažkých prípadov. Není to až niekedy až posadnutie, ale tí ľudia sa dostávajú do psychických problémov práve kvôli tomu, že neodpustili. Neodpustili matke, že sa o nich nestarala, neodpustili rodičom, neodpustili nejakým priateľom, manželovi, deťom a naozaj tam vznikajú obrovské problémy. A otec Marian tiež tak s úsmevom na tvári vlastne hovorí, že si spomína taký film, hovorí taký jednoduchší, on to nazval, v ktorom sa bola rozobratá tá téma odpustenia. Ja zo okolností som spoznal, o ktorom filme hovorí, je to film o Terešu protestantovi, Jan McCormick sa volá, je to jeho taký životný príbeh, on bol taký voľnomyšlienkar, potápač, ktorý chodil po svete a žil si takým voľným životom, drogy, ženy, alkohol, bujare oslavy a dostal sa na jeden ostrov, kde sa potápal spolu s domorodcami a poprilila ho tá najjedovatejšia medúza. Vlastne jedna tá, poprilenie jednou medúzou, že smrteľne ho poprilili 4 a on sa dostal vlastne na breh aj potom poprilení plazil sa tam po zemi a keď tam prišiel domorody, tak sikárom žiadal, aby ho zobral do nemocnice, lebo že je chorý. On ho naložil a keď zistil, že nemá peniaze, tak ho vykopal vonku z auta. Potom sa ešte doplazil k takému domček, kde boli Číňania, ktorí tam hrali karty a oni si zase mysleli, že je opitý, čiže tiež ho vyhodili vonku. A on sa potom dostal aj do nemocnice, zomrel, bol prehlásený za mŕtvého, normálne bol odložený do chladničky, potom bol vybratý z chladničky, začala sa robiť pitva a práve keď išla, nepamätám, či lekár, či lekárka zarezať do neho, tak sa prebral. A porozprával ten príbeh, ktorý zažil vlastne po smrti, on padol do pekla, on netušil, že peklo existuje, nevedel, kde je, ale vlastne opisuje tam, čo sa dialo v pekle a kvôli modlitbám jeho matky, lebo on bol neveriaci absolútne, ale jeho mama sa modlila za neho a potom mu Ježiš vysvetľuje, že kvôli modlitbám tvojej matky si sa dostal do neba a dostal si túto šancu, bo len až tam sa ho ešte pýtali a tu sa dostávame k tomu, o čom hovoril otec Marian, že či odpúšťa všetkým, lebo keď sa chce dostať do neba, tak musí odpustiť všetkým. A on hovorí, že áno, že odpúšťa všetkým.
aj tomu taxikárovi, ktorý ťa vykopol z taxíku, aj tým Číňanom, ktorí ťa vyhodili z domu, keď si zomieral. A tu nechcel, ale potom vlastne pochopil, že musí odpustiť a naozaj odpustil. A vtedy vlastne Boh povedal, že mu dáva druhú šancu, poslal ho naspäť na zem, aby svedčil o tom, že Boh existuje. A toto je vlastne ten taký aj pekný záver, že naozaj v súvislosti s tými rôznymi problémami našimi duchovnými, tak častokrát za nimi stoja neodpustenie a je potrebné sa naučiť odpúšťať každému, naozaj každému, a vtedy človek sa dostáva na tú správnu cestu a je takmer istota, že skončí v nebi. Erik, ďakujem pekne. Opäť sme si tak pripomenuli, alebo povedali sme si také tie prvky toho, ako vystupuje diabol, ako sa pred nich hraní, čiže úplne praktické veci, praktické rady. Ďakujem pekne, Erik. Prosím ťa, ešte raz opakuj tú mailovú adresu, kde si môžu objednať tú knihu, respektíve brožúrku. SDZR, čiže Slovenský dohovor za rodinu v skrátke, 2023@gmail.com. SDZR 2023@gmail.com. Tam si môžete objednať aj tie knihy od Paločka. Plus zasvetenie a plus duchovný štít, čiže je také 4 tituly, ktoré sme pre vás pripravili. Tak, Erik, ďakujem pekne, prajem ešte požehnaný čas, tešíme sa na ďalšie relácie. Požehnaný večer všetkým a príjemné počúvanie a teším sa na ďalšie stretnutia pri relácii online. Páčila sa vám naša relácia online? Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť platbou na číslo účtu Slovenského dohovoru za rodinu, alebo pre platbu môžete použiť QR kód. Vďaka vašim milodarom vám môžeme sprostredkovať aj viac ako 20 relácií denne. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 31-dňový maratón 24-hodinového posvetného ruženca. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 24-hodinové modlitby posvetného ruženca s našimi duchovnými pastiermi, otcami, biskupmi, kňazmi, reholnými rádmi a aj laickými spoločenstvami. Vďaka vašim milodarom môžeme technicky zabezpečiť aj živé vysielania, v ktorých sa aj vy s nami modlíte. Vďaka vašim milodarom vám môžeme priniesť hodnotné katolícke filmy a dokumenty. Ďakujeme vám za každý milodar. Modlite sa za nás.